Viete si predstaviť aj Vianoce niekde inde ako na Slovensku, napríklad v nejakej teplej exotickej krajine na dovolenku? Áno. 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 A kde by ste chceli ísť napríklad? Chorvátsku. Do Španielska. Chorvátsku. A nechybali by vám naše Vianoce? Napríklad, keby napadol sneh, nechybal by vám sneh? Nie. Áno. A nejaké naše tradície? Napríklad vianočný stromček? Mne by chýbal. Áno. Viete si predstaviť Vianoce niekde inde ako na Slovensku? Napríklad v nejakej teplej, exotickej krajine? Samozrejme, že by som si vedel predstaviť. A nechybalo by vám Slovensko, naše tradície, rodina? No, tak by sa to muselo prispôsobiť tomu. Už by som sa rozhodol tu nejakú zahraničnú dovolenku alebo takéto. Ako by ste to prispôsobili teda? No, musel by som informovať každého z rodiny a keď mám nejakú doma nejaký majetok, tak treba aj chovať a tak. Aj by ste si zobrali rodinu so sebou, aby vám nebolo smutno? No, tak ja som sám, takže v rodine teraz akože už sú deti, chlapci sú ženatí, takže ja už idem sám. A napríklad postavili by ste si tam aj ten náš tradičný slovenský vianočný stromček? No tak ten mám vždy zatiaľ, takže. Takže by ste ho brali aj zo sebou do toho kufru? No tak určite nie. To by už na to nebolo miesto zvyšné. Viete si predstaviť Vianoce niekde inde, napríklad v nejakých exotických krajinách? Nie, ja len doma. Prečo? Lebo rodina. Musím byť s rodinou jednoducho, keď sú sviatky. A keby si celú rodinu môžete zobrať so sebou? Asi ani nie tiež. Čo by vám chýbalo zo Slovenska? Nejaké naše tradície alebo niečo? Viete čo, ja som taký človek, že ja chcem byť doma. Ja sa najlepšie cítim doma, ja si najlepšie oddychnem doma, doma vo svojom dome, okolí, s rodinou, to je jednoducho tak. Mm-hmm. Tak to ja cítim. Čiže nikde by ste nevycestovali? Viete, so mnou je problém s cestovaním, ja nerada. Ja som radšej doma. Mm-hmm. Vieš si predstaviť Vianoce niekde inde ako na Slovensku, napríklad v nejakej exotickej krajine, pri mori? Fú, asi nie. Prečo? Doma je len doma. Čo by ti chýbalo z toho domova? Rodina najviac, také ten domov proste. A keby si mohla tú rodinu zobrať so sebou, išla by si? Asi, hej. A nechýbali by ti napríklad tradície, ako je stromček, alebo ten kapor na večeru? To stromček možno, hej, ale tak zase bez kapra by som sa vedela zaobísť. Mm-hmm. Viete si predstaviť Vianoce niekde inde, napríklad v nejakých exotických krajinách? Á, doma najlepšie. Prečo? Chýbalo by vám niečo? Kľud. Zvyknutý doma. Všetko. A chýbali by vám napríklad aj naše vianočné tradície? No, hej. No, neviem si to predstaviť, že by som nejak inak trávil Vianoce. Čo napríklad by vám chýbalo z našich tradícií? A hlavne to, že s rodinou a proste všetky tie jedlá ten pokoj, tie isté rozprávky a takto. Ako stále dookola je to, inak to isté tie Vianoce. Viete si predstaviť Vianoce niekde inde ako na Slovensku, napríklad v nejakej exotickej krajine? Nie. Prečo? Lebo mne je najlepšie doma. A nebolo by vám tam dobre, napríklad také teplo alebo tak? A teplo je aj doma, keď si zakúrite. Chýbalo by vám Slovensko a naše tradície? Áno, určite áno. Aké tradície napríklad? Cítim sa tu veľmi dobre. No tak ten ľudové folklór a tak. Tradične večera, Vianoce, vianočné tradície. A keby ste odcestovali, brali by ste za sebou aj rodinu? Určite áno. A napríklad aj ten vianočný stromček by ste si pobalili nejaký malý? To by bol problém. U nás je tradícia taká, že musíme mať živý stromček, žiadny umelý, živú rybu. Takže to by bol asi problém. Takže živú rybu by ste asi nepobalili do kufra? Pobalila možno. Vieš si predstaviť Vianoce niekde inde ako na Slovensku, napríklad v nejakej exotickej krajine? Asi nie. Prečo? Neviem si tam tie zvyky presne predstaviť, ako tam majú. A keby si zobrala zvyky z domu a išla by si s rodinou niekde na dovolenku? Tak si to viem predstaviť.
A nechýbalo by ti nič odtiaľ, to napríklad sneh, keby napadol? Tak teraz už tak nesneží, tak asi nie. A by si si zobrala nejaké tradície so sebou, ako ten stromček napríklad? To určite áno. Viete si predstaviť Vianoce niekde inde, v nejakej inej exotickej krajine? Nie. Chýbalo by vám Slovensko? Nie. A čo by vám chýbalo, keby ste odišli? Keby som mala okolo seba tých ľudí, ktorých mám rada, tak mi je to jedno, či som na Mesiaci, alebo na Slovensku, alebo kdekoľvek. A medzi dobrými ľuďmi. A chcela by som aspoň 3 mesiace tam bývať, kde sa neklame a nekradne. A poznáte také miesto? Viete, kde je? Pán farár mi ukázali, že hore. Tam sa ešte nechystám. A zobrali by ste si aj nejaké tie naše slovenské tradície, keby ste odišli, napríklad stromček? A na čo? Nie. Nie. Viete si predstaviť Vianoce niekde inde ako na Slovensku, napríklad v nejakých exotických krajinách? Neuvažujem nad tým. Mojich rokoch. A keby sa vám tak naskytla taká príležitosť odcestovať na Vianoce, šli by ste? Pochybujem. Nie veľmi. Roky by mi to už nedovolili, sa mi zdá. Ani s rodinou? A to s manželkou vôbec nie, tá je už so zdravím horšie. A za mladý? Tak to by som šiel. A kde napríklad? Do teplých krajov. A nechybali by vám práve slovenské tradície, sneh, stromček? Občas treba zmenu. A aj by ste si nejaké tie naše slovenské tradície zobrali so sebou? No, snažil by som sa. Viete si predstaviť Vianoce niekde mimo Slovenska, napríklad v nejakej exotickej krajine? Nie. Aj toto mi to pripadá, není sneh, takže tie Vianoce sú také, čo viem, čakáme Vianoce, ale bez toho snehu nie sú Vianoce. A zase, keby som išla niekde inde, tak už my sme zvyknutí na tie Vianoce zima, stromček a niekde exotika, to ma ani neláka. Chýbali by vám tie naše správe slovenské tradície? No, tak to hej. To aj deti učím tým tradíciám, aj vnúčika mám, tak aj toho by som chcela naučiť tým tradíciám. Aj maminka nás učila tradíciám. Nie, sú to také pekné Vianoce, akože tie slovenské tradície. Mi sa to akože páči. Čo u vás nemôže chýbať napríklad na Vianoce? Čo, bez čoho si neviete predstaviť Vianoce? Vianoce, opekance. Ako zjedal, opekance. A jasne, že stromček, ale živý stromček. Myslím si, že toho umelého máme dosť na tomto našom Slovensku, takže ten stromček taký živý a tá vlastne tá vôňa toho domova a rodina a tak. Viete si predstaviť Vianoce niekde inde ako na Slovensku, napríklad v nejakej exotickej krajine? No vedela by som a s niekým, kto mi je veľmi príjemný, s deťmi treba, s vnúčkami, takže dalo by sa. A kde napríklad? Hoci kde je teplo. Na Jamajke, na Tahiti, hoci kde. Nechýbali by vám tie tradície naše slovenské? Už ani nie, ako som staršia, už ma to tak neoslovuje. A postavili by ste si tam napríklad aj vianočný stromček, aby ste mali ten pocit, že sú tie Vianoce vôbec? Na čo by som stavala, keď dostať kúpiť maličké hotové? Na čo by som to robila? Kúpim malinký taký, alebo ešte menší a zoberiem za sebou.